Hoci v tomto videotutoriále je reč najmä o slovnom hodnotení, chcem sa dotknúť aj jedného problému týkajúceho sa klasifikácie. Niektorí učitelia si myslia, že keď škola hodnotí známkami, že to znamená, že proste len žiakovi dajú za písomku alebo za odpoveď alebo za projekt nejakú známku. A tým to končí. Zatiaľ, čo pri napríklad kombinovanom hodnotení k tej známke ešte musia pridať nejaké slovné hodnotenie, slovné vysvetlenie alebo komentár. Tak týmto učiteľom chcem povedať, že to tak nie je a že aj v prípade, že škola hodnotí iba klasifikáciou, tak sú povinní ku každej známke pridať vysvetlenie, ako tá známka vznikla, prečo je to trojka a nie jednotka a na čo sa má žiak upriamiť. Jednak je to povinnosť, ktorú im ukladá legislatíva, pretože legislatíva hovorí, že žiak má právo vedieť, čo a ako bolo hodnotené, teda má právo dostať vysvetlenie k tomu hodnoteniu, ale čo je ešte dôležitejšie, je to z pedagogického hľadiska nevyhnutné. Dať známku bez toho, aby som k nej dal slovný komentár tomu žiakovi, je proste pedagogicky úplne nesprávny postup. Keď pre nič iné, tak preto, že tá známka je veľmi chudobná informácia, ktorá toho žiaka nejako nenasmerováva a neukazuje mu cestu, ako sa do budúcnosti zlepšiť. To znamená, že rozdiel medzi čistou klasifikáciou a napríklad kombinovaným hodnotením počas školského roka je menší, ako si väčšina učiteľov predstavuje, pretože pri klasifikácii musíme dať známku a k nej musíme dať ústny komentár, aj keď on ako keby oficiálne nie je súčasťou toho hodnotenia, ale z pedagogického hľadiska je nevyhnutný. No a pri kombinovanom hodnotení dáme známku a dáme aj slovný komentár, ktorý je oficiálnou súčasťou toho hodnotenia. Čiže v prípade priebežného hodnotenia počas školského roka nie je až taký veľký rozdiel medzi čistou klasifikáciou a kombinovaným hodnotením. Rozdiel je len v tom, že pri tej známke ten slovný komentár dávame, povedzme, z pedagogických dôvodov ako niečo zmysluplné, zatiaľ čo pri kombinovanom hodnotení ten slovný komentár dávame ako organickú povinnú súčasť toho hodnotenia. Ale na množstvo práce je to porovnateľné. Niečo iné je pri súhrnnom hodnotení, kde ak známkujeme, tak dávame na vysvedčenie iba známku bez komentára. Ak hodnotíme kombinovanie, tak k tej známke pripájame aj slovný komentár a tam je, povedzme, nejaký výraznejší nárast tej prácnosti. Ale nie je pravda, že známkovať znamená dávať len známky bez slovného komentára.